Umelá inteligencia. O schopnosti umelej inteligencie maľovať krásne obrazy sa už ľudia presvedčili. Najnovšie sa testujú aj skladateľské schopnosti. Jeden z fanúšikov známeho speváka Nicka Cavea dal umelej inteligencii za úlohu zložiť pieseň v štýle svojho obľúbeného umelca a tú mu rovno aj poslal. Cave reagoval nasledovne. Apokalypsa sa blíži. Tá pieseň je hrozná. Pokračoval. Možno sa zdá, že to beriem príliš osobne, no tvorba je náročný proces, ktorý si vyžaduje odo mňa moju ľudskosť. Ľudskosť, chápete? Inak, umelá inteligencia, to je čo, ako vážne mi teraz poradte, pomôžte, to je ako, to sú tí roboti napríklad, takí, že čo, čo je umelá? Umelá inteligencia momentálne, o čom je teraz reč, je takzvaná generatívna, prediktívna program, ktorý na základe štatistického modelu určuje, ktoré slovo bude ďalšie. Vedátor, Karol. Ničomu nerozumiem, ale... Ja ti to vysvetlím, veď to vzniklo na Slovensku, umelá inteligencia, a mám na to dôkaz, tu sa píše môj ľudskosť. Umelú inteligenciu vymyslel profesor, doktor, filozof, judr, kapitán Danko. Nebola prirodzená, logicky, tak vymyslel umelú. A pretože ľudskosť, dôkaz, teraz vám prečítam tú kľúčovú vetu, ktorú povedal už v roku 2017. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. No. No to... Vidíš? To je. Už rozumieš. Už rozumiem. No. Už rozumiem. Ja aspoň chápem, teraz už viem, kto vlastne skladá pesničky Maduáru a Twinsko. A veríš, že toto isté mám aj ja. Fakt? Ti vyfúkol. Ja len povedz. Ja len, že keď to vyskúšali na tom Nickovi Caveovi, čo je naozaj že dobrý umelec, tak bolo vidno rozdiel, ale kebyže to vyskúšajú teda na nejakom MC Erikovi a Barbare, tak zrazu, že zrazu kvalita. Sa veľa fanklubov nezakladá.